mačka na hlave, len dve malé uši, pazúriky na ľave, rada si ich brúsi. Čo má příček na tvári, malú lesnú hĺbku, vždy ho vôňu obarí, zláva na potulku. Čo to asi je? Čo to asi je? Predsa dobrý nos, ten vždy ožije, keď sa cíti mačkin chvost. Čo má mačka na hlave, len dve malé uši, pazúriky na ľave, rada si ich brúsi. Čo má příček na tvári, malú lesnú hĺbku, vždy ho vôňu obarí, zláva na potulku. Čo to asi je? Čo to asi je? Predsa dobrý nos, ten vždy ožije, keď sa cíti mačkin chvost. Čo to asi je? Čo to asi je? Predsa dobrý nos, ten vždy ožije, keď sa cíti mačkin chvost. A je to tu? Tancujeme, nie? A rýchlo. Poklona, ste sa zadýchali, počúvajte. Betuška chytila si toho haka. Áno, kde je? Počúvaj, teraz je dôležité, aby si chytila ten lístok na zmrzlinu. Aha, špačka už vám rozdáva, tak bežte si ich zobrať. A teraz, ktoré deti by chceli taký krásny zlatý balónik? 5 detí teraz sa môže prísť.